Čau, moje meno je Dexter, dneska ťa naučím Zulu Spin. Fajn, takže ideme na Zulu Spin, vystrieme jednu nohu, vystretá noha nám určuje smer, to znamená, že keď mám vystretú pravú, idem do pravej strany, keď ľavú, tak do ľavej strany, skúšame si jednu otočku, ruky idú na zem, otočím sa, teraz ruka na zem, vymením nohy a vyskúšame do druhej strany. Ďakujem, že si sledoval videjko. Všetky ostatné informácie nájdeš na našom webe školabreaku.sk.